Močový mechúr je orgán duty, ktorý skladňuje moč, môže mať 500 až 700 ml, nájdete anatomicky, že má vlastne tvar hruškovitý, vajcovitý podľa objemu a bývajú s ním problémy. Takže močový mechúr má dva močovody po ľavej a druhej strane, no a tu možno nie je úplne z boku sa močovod, môžeme predpokladať, dajme tomu, že takto nie z hora, ale z boku sa močovody pripájajú k močovému mechúru. Močový mechúr sa nachádza za stýtku, tuto to nie je vidieť anatomicky, ale ak sa hore pozriem, ani tamto nie je vidieť, kde sa nachádza za lonovou kosťou vlastne. Močový mechúr sa nachádza, keby ste zobrali pánvu, symfíza je a lonová kosť, potom močový mechúr, muži majú prostatu pod a ženy maternicu za. Vedľa máme hrubé črevo, pravú aj ľavú vetvu, ktoré môže tlačiť. Hrubé črevo, zoberme obrázok, hrubé črevo môže tlačiť na močový mechúr. Alebo môže byť močovody často pod kompresiou. Čoho môžu byť močovody? Močovody sa krížia, teda sú v kontakte s hrubým črevom. Predstavte si, že hrubé črevo je nafúknuté, zväčšené, tak bude stlačať a kríži sa, pozrite sa, s vénami a artériami. Aj dokonca močovod v brušnej dutine so svalom psoas major. Je iliopsoas, svaly, ktoré sú v roztoku, sval môže stlačať, napätie svalu močovody a močovody sa krížia ešte aj s maternicovými venami, artériami, to tu nie je vykreslené. U mužov so semenovodmi sa krížia močovody, takže je tam veľa možností kontaktu, ktoré môžu vytvárať tlak, kompresiu a vytvárať na močovodoch napätie, čo potrebujeme uvoľniť. My musíme uvoľniť na močovode napätie. Akom poradí? A samozrejme, moč steká z obličky napravo cez močovod do močového mechúra, zľavo zase naľavo. A preto funguje pravidlo. Najprv uvoľňujeme, pozrite sa, zásobáreň, rúra, kohútik. Ak by sme začali masírovať obličku a vytláčať aj moč, môže byť, že niekde je močovod spazmaticky stlačený tými štruktúrami a vyvoláme bolesť a neprejde. A ten spazmus nám nezabráni. Preto platí, ako sme aj pri žlčníku, žlčovodoch a audiosfinkteri, robíme tak. Uvoľníme kohútik, močový mechúr, potom močovody a potom až obličky. Aj na pravej, aj na ľavej strane. A budeme pracovať teda na tom, aby sme uvoľnili spazmus na močovom systéme, kde môžu byť aj zápaly a putuje potom infekcia medzi močovým mechúrom a obličkami cez močovody. Lekári dajú antibiotika, vyliečia jedno, infekcia prešla sem. Liečia obličky a zase infekcia je tu a to sa to môže striedať, takže infekcie bývajú močových ciest, môže byť zablokovanie močovodov a je problém s močením a naopak je problém s tým, že únikom moču. Takže viac druhov problémov a všetko sa rieši masážou tak, že dávame do poriadku aj močový mechúr, močovod a obličky. Uvoľňujeme, odstraňujeme spascititu, odstraňujeme túlosť a z okolitých tkaní. Všimnite si, samostatne by sa dali masírovať. Ale ak nebudeme predtým ten krok, hrubé črevo, ktoré, tu je to vidieť, hrubé črevo, ktoré v podstate môže stlačať tieto štruktúry, nebude efektivita dobrá. Takže ak by ste sa rozhodli, je to kruh B. Kruh B by sa dal robiť samostatne, ale aj tak treba sa vrátiť minimálne k hrubému črevu, premasírovať hrubé črevo, uvoľniť napätie, zlepšiť peristaltiku, až potom ísť na močovody, močové cesty. Samozrejme v urológii nikoho nezaujíma hrubé črevo, rieši sa samostatne špecializovanie len jedno alebo druhé.
Takže budeme prakticky robiť túto masáž, močový mechúr, močovody a potom ideme na obličky. A obličky. Nie je chybne, ak vidíte, že jedna oblička je nižšia ako druhá, kvôli tomu, že vpravo je pečeň, tak vlastne vždy hľadáme pravú obličku nižšie, na úrovni pupka. Dolný pol obličky je na úrovni pupka, v podstate 12. medzirebrie, ale o jeden segment je vyššie ľavá oblička. Jeden stavec segment, 1 až 2. A ten dolný pol ľavej obličky nájdeme 2 prsty nad úrovňou pupka. To potom budeme vyhľadávať tak, že zhruba tie 2 prsty nad úrovňou, to je ľavá oblička, tá je vyššie. No a masírujeme ich potom a máme zostavu, pracujeme s nimi a všimnite si oblička. Takže oblička má takisto ako aj pečeň, pankreas a slezina má svoju bránu. Cez bránu do obličiek nám chádzajú aj artérie, aj vény, aj lymfa, aj močovod. Potrebujeme uvoľniť tú štruktúru. No a vidíte, že má púzdro. To púzdro je také, že môže vyklznúť z toho tukového púzdra, oblička vie vyklznúť a preto je dobré, aby v organizme boli tuky a človek nebol na beztukové dieťa. Keď sa tie mikrovlákna rozťahnú, všetky tie štruktúry, nefróny, velikánska plocha obličiek, ktorú premýva neustále čerstvá krv a filtruje. A keď sa poškodí, tak nie sú len problémy obličiek, ale pravá oblička ovplyvňuje pľúca. To znamená, od pravej obličky závisí hladina kysličíka uhličitého v krvi. A kysličík uhličitý sa transportuje tiež eritrocitmi ako kyslík. A už sme spomínali sódu bikarbónu. Väčšina kysličíka uhličitého v krvnej plazme je v podobe dikarbóny, hydrogén uhličitano-sodného. To nie je látka, čo je cudzia, keď pijeme a kúpeme sa. V organizme pufrový systém a CO2 je cez na báze, teraz čo sa týka pufrového systému, ale aj pre dýchanie, sódy bikarbóny, hydrogén uhličitano-sodného. No a keď nepracuje dobre pravá oblička, tak vlastne dojde k narušeniu tohto procesu s tým hydrogénuhličitanom a CO2 sa nedostane ku tkanivám, čo vlastne obmedzí prekrvenie tkaní. Zhoršenie výživy krvou k tkaní dochádza pre zhoršenie pravej obličky a nedostatočnému zásobeniu kysličíkom uhličitým v tej podobe. Takže pľúca a dýchanie závisia vo veľkej miere od pravej obličky, aby fungovala, a ľavá oblička zase špecificky ovplyvňuje srdce. To znamená, srdce nie je len pumpa, ale zaujímavé funguje, ale ovplyvňuje priamo aj cez reflexné zóny, ukážeme si na zónach aj srdcovú činnosť. Inak poviem, chceme vyliečiť poruchu srdca, treba začať s ľavou obličkou, chceme vyliečiť narušenie dýchania, treba začať s pravou obličkou a samozrejme aj s tými štruktúrami, močovod, močový mechúr a kruh A dať do poriadku. A potom je úspešná terapia, lebo ideme ku tomu tým štafetovým kolikom, kde sa odovzdávajú patológie. Možno izolovanie liečiť patológie, oslabenie pľúc, dýchania a srdca, ale nebude úspešné, kým obličky nebudú v poriadku. A to je zaujímavé, nezistia hneď pri odberoch moču, že nepracujú. To až, ako si pamätáte, až keď je patológia dole bolia už zóny na kolenách. Kým sa ozvú zóny hore, tak nie. Aké sú to zóny, ktoré nám prezentujú alebo odrážajú stav močových ciest, močového mechúra, obličiek, povedzme si ich všetky spolu. Močového mechúra a močovodov. Poďme na tvári pohľadajme. Takže na tvári obličky nám
sa odrážajú na okoločnom prísklone. Pamätáme nad oblička, jednej obličky a druhej nad očami. V podstate toto je obočie, tak nad obočím. To je nadočničový obvod. A potom okolo očí. Čo môže byť? Edém. Ak je edém, opuch na tomto mieste, taký istý opuch v obličkách. A môže to byť len na jednom oku, nad jedným okom. Opuchy, keď sú. Tak tam hovorí o tej obličke. Slzné kanáliky reprezentujú vlastne obličkovú panvičku a močovoda, ako odteká moč, to je vlastne táto riha od nosa až po dolnú čelusť na jednej a druhej strane. Takže toto je močovod. A dôležité sú uši. Na ušiach môžeme vidieť zápaly uší, dokonca srubnutie bubienkov, zvýšená tvorba mazu, vnútorné ucho, močovod. Proste problémy, šum v ušiach nám zase hovoria, že s obličkami sa deje niečo. Tam priamo tieto zóny nepoužívame vo vnútri na terapiu, ale pamätajte, masáž ušníc. Uši je dobrá verzia pomocnej reflexnej terapie a hlavne, čo pomáha, je masáž šier. Nadoblička ľavej strany je na ľavej časti šier a pravej. Tu pripomeňme, keď je problém s horným pólom obličky ľavej, tak tuto začína napätie. Husnutie tkaniva v strede šier, to je oblička, telo a tu je obličková pánvička, ale býva to väčšinou spojené. Keď je to jedna oblička, tak už aj nadoblička, aj pánvička, a všetko už napäté a šia hustne, tuhne, bolí. A keď pritlačíte, vtedy cítite, že bolí a na druhé nemusí. To sa dá masírovať, tu môžeme používať masáž guaša, reflexné veci, ale len po masáži obličiek. To je hlava. Zoberme, na prednej strane máme tiež zónu, kedy na vnútornej strane lakťa býva bolestivé. Človek si myslí, či tenisový laket nemá, alebo preťažil som si ruku. Ale to môže byť, je zdravá oblička práva. Pracujete a tam nič a na ľavej strane, kde je narušená funkcia, bude bolieť zóna 18 alebo 81. Alebo sú tam zmeny, tiež na pokožke vidieť cievnu kresbu, opuch, niečo tam sa objaví. A čo už môžeme používať, sú dve zóny, to je na hrebení pangovej kosti vpravo a vľavo, 26 a 72, kedy tam dáme palec a nejdeme do toho väzu ako pri masáži, ale stláčame. A to býva u tých ľudí s obličkami narušeným veľmi bolestivé. Tá okostica priamo, to je na hrebení pánvovej kosti, tá kosť. Alebo tam zoberieme loptičku a ten človek si tam ľahne a oprie o tú loptičku, čo je spočiatku veľmi bolestivé, tak tenisová stačí ako pomocná terapia. Ale je to nielen napredu, ono aj tu vzadu. Ako na terapii skúšam aj ukazovakom, aj palcom, z obidvoch strán štípať aj k tej kosti. A to potom na poškodenej strane obličky je bolestivé. A poďme zadná je tá typická, to je tá šia. Na zadnej strane, podľa toho, ktorá oblička je oslabená, má dysfunkciu, napätie šie narastá, vpravo alebo vľavo. A ak sa nerieši problém, tuto býva, že zhora dole postupuje. A potom na hrudných stavcoch. Nielen husnutie, spazmus tkaniva a husnutie, ale samotné stavce ich tela môžu zvapenatieť a môžu v podstate potom praskať a púkať a človek potrebuje naprávať, aby mohol hýbať tými segmentami. Takže najprv svaly začnú byť tuhé, paravertebrálne. To je v podstate, keď zoberieme 5. hrudní, 6., 7., 8., 9. a okolo tkanivo a samotné tela stavcov.
Ak stále patológia pretrváva posledné rebra, tom ako som mal ukazoval, ale tam sme nemali dole, tu je ďalšia zóna, kde vlastne tým štípaním zistíte, či 17 a 77 nie sú bolestivé a býva veľmi, tam nemôžete zatlačiť u tých ľudí na tej obličke, kde je poškodenie a oslabenie. A samozrejme znova svaly, 10. až 12. stavec začínajú byť tuhé a môže byť tam tá osteochondróza, bolesť, napätie, treba masírovať, manuálnu terapiu robiť, čo to nevyrieši, pokiaľ obličku nedáme do poriadku. Keď ju dáme do poriadku, toto samé prestane bolieť. Takže geózy, ale samotné. A stavce to už je zase vo vnútri pozor, to je pankreas. No a dve zóny tu, to je z tej zadnej strany 22-72, čo vpredu bol palec a tu dozadu je ukazovák. Keď sa stále patológia nerieši, ešte lekári nezistia, že tam niečo nie je, až keď väčšinou už je problém s pieskom alebo nejaké závaznejšie veci a pravá oblička močovod sa prejavuje takou bolesťou túhnutím lítka alebo svrbením lítok. Takže ešte aj tu sú projekčné zóny funkčných narušených obličiek, ale oni sa stanú tými citlivými až vtedy, keď toto všetko už sa prejavilo. Prvé riešime problém na obličkách a potom až na reflexných zónach. Tým, že je to bečkový okruh, tak je dobre používať potom aj masáž šie, aj tieto terapie, poklepávanie, masáže. Môžeme to vyhrievať, môžeme s tým robiť.